Dnes si ukážeme, ako prebieha registrácia a vytvorenie spotu na Spotikov. Klikneme na ikonu účtu v pravom hornom rohu stránky. V registračnom formulári následne vyplníme požadované údaje, registračný e-mail a heslo. Celý proces je veľmi jednoduchý a zaberie len pár minút. Po registrácii vyplníme profil používateľa. Zadáme meno, priezvisko a telefónne číslo a údaje uložíme. Po úspešnom uložení profilu sme pripravení vytvoriť prvý spot. Presunieme sa nižšie na stránke do sekcie Moje spoty a klikneme na tlačidlo Vytvoriť spot. Najskôr na mape označíme polohu spotu. Následne zadáme názov spotu. Typ služby, napríklad elektrikár, nie je potrebné uvádzať priamo v názve. Po výbere typu spotu nižšie sa názov služby doplní automaticky. Potom pridáme profilovú fotografiu. Odporúčaný formát fotografie je 1:1. Vyberieme typ spotu a doplníme krátky popis. Pokračujeme kontaktnými údajmi, kde zadáme kontaktný e-mail a telefónne číslo. Voliteľne môžeme doplniť aj otváracie hodiny a adresu. Nakoniec údaje uložíme. Spoty schvaľujeme priebežne, zvyčajne v priebehu niekoľkých hodín. Po schválení vám príde e-mailové potvrdenie a váš spot sa zobrazí na mape. Takto vyzerá náš vzorový spot na Spotikov. Automaticky je zaradený do správnej kategórie a dá sa jednoducho filtrovať aj vyhľadať. Karty spotov v aktuálne zobrazovanej oblasti mapy nájdete pod mapou. Nachádzajú sa tam aj výhodné ponuky. O tom, čo je výhodná ponuka a ako ju nastaviť, si povieme v ďalšom videu. Spotikov je rýchle a prehľadné. Informácie o službách vo vašom okolí máte dostupné už za pár sekúnd.